Záchranárov privolali k prípadu krvácania z nosa. 17-ročnému chlapcovi sa počas brigády pustila krv a nedá sa zastaviť. Mal problémy s vysokým tlakom. Chlapcová priateľka informuje doktora Uherka o možných príčinách. Tie sa však musia presne určiť vyšetrení. Toto sa ešte nikdy nestalo? No, z ničoho nič. Môžete si zapchať obidva dve dierky týmto, aby tam to nekrvácalo? Alebo z jednej to krváca, z jednej dierky? Tampóny by mali problém vyriešiť, ale krvácanie je príliš silné. Krv chlapcovi steká do hrdla a do žalúdka. Teraz tu ide do úst, že? No, tak to vyberte si jeden ten tampón. Potom tam dáme a potom tampón, dobre? Alebo dajme čistý tampón, tampón je čistý. Tým tampónom to zatlačíte do dobre? No, ešte druhú. Chlapec sa kolegom už predtým zveril, že jeho otec často trpí problémami podobného charakteru, predovšetkým pri náhlej zmene počasia. Vysoký tlak a zlú zrážanlivosť krvi majú v rodine. Doktor Uherko zisťuje, prečo sa pacient domnieva, že má rovnaký problém ako otec. Vždycky zatočí hlava, aj otecková hlava. Ale teda nebol nikdy meraný? To ste len mysleli si, že máte vysoký, že? To je ako, že aj otec, keď sa otočilo, má to vždy vysoký tlak. Takže vy ale to vlastne neviete, že? Čiže aj niekedy inokedy tiež z ničoho nič, tak z toho nosa, ale prestalo to samo. Takto intenzívne chlapec ešte nikdy predtým nekrvácal. Tlakomer ukáže, či to skutočne môže súvisieť s krvným tlakom. 160-80. Tak je vyšší. Pacient sa nemýli. Krútenie hlavy zapríčinil pacientov vysoký tlak. Teraz je potrebné zistiť, či s tým súvisí aj krvácanie z nosa. Teraz je. Vtedy, keď to krvácalo z nosa? Vtedy sa točila hlava? Keď sa iba točí hlava, alebo keď sa iba spustí krv. A tak aj celý to tak je? Či tiež sa točí hlava? On má vysoký tlak. Aplikovanie látky, ktorá zníži krvný tlak, buď potvrdí, alebo vyvráti chlapcovú domnienku. Ak sa krváca nezastaví, pacient pravdepodobne zdedil nepríjemné zdravotné problémy po otcovi. Krv stále steká do hrdla a spôsobuje mladíkovi mierne dusenie. Svoje trápenie však zvláda hrdinsky. Látku nie je možné pichnúť do žily naraz. Žiadaný účinok sa dosiahne postupným a pomalým aplikovaním. Zdá sa, že príčinou pacientových problémov je predsa len genetika. Troška to prestalo, že? No. A či sú to ešte do tých úst? Ešte ne. Do úst. Teraz je. 120-85. Tlak klesol a krvácanie okamžite prestalo. Mali sme výjazd k 17-ročnému chlapcovi, namerali sme mu vyšší tlak, takže dá sa to vysvetliť vyšším tlakom. Toto krvácanie spontánne z nosa bez úrazu. Tlak sme znížili, krvácanie sa zastavilo aj tým, že sme zatamponovali nos, to znamená dali tampóny do nosa, ale aj tak bolo treba chlapca previesť na detské krčné oddelenie, aby bol odborne vyšetrený, prípadne hospitalizovaný za účelom sledovania, prípadne zabranenie ďalšieho krvácania.